Je 1. septembrový deň, vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Subotici zúčastnil na slávnostnom zasadnutí mestského zastupiteľstva pri príležitosti Dňa Subotice. Privítal ho primátor mesta Stefan Bakič. V rámci podujatia prezidentovi bol udelený titul čestného občana mesta. Subotica bola pred 244 rokmi vyhlásená za slobodné kráľovské mesto. Na námestí Slobody bol zorganizovaný bohatý kultúrno-umelecký program. Zajtra primátor mesta Bakič navštívi pôrodnicu v Subotici, kde obdaruje matky a deti narodené na Deň mesta 1. septembra. Prezident Alexander Vučić dnes v Batajnici v základnej škole Svetislav Golubovič Mitraleta zaželal úspešný nový školský rok všetkým žiakom, aby boli usilovní, veľa sa toho naučili a aby sa z nich stali poctiví, zodpovední ľudia. Tiež im povedal, že v škole im bude super, budú tam mať kamarátov, ale treba sa venovať aj učeniu, aby mohli v budúcnosti dosiahnuť všetko, čo si budú prijať, povedal prezident po slávnostnom úvodnom privítaní prvákov. Obišiel potom všetky prvé ročníky a hovoril aj so žiakmi, aj s učiteľmi. Dnes začal nový školský rok a príslušníci dopravnej polície s cieľom postarať sa o bezpečnosť detí začali s akciou pod názvom Škola. Okrem posilnených hliadok v zóne každej základnej školy a preventívneho pôsobenia budú realizovať aj posilnenú kontrolu v doprave. Akcent budú klásť najmä na priestupky spojené s bezpečnosťou detí, a to je prekročenie rýchlosti, nedanie prednosti chodcom na prechode prechodcov, nesprávne parkovanie v zónach škôl a nesprávny prevoz detí v autách. Polícia apeluje na všetkých šoférov, aby boli mimoriadne pozorní v zónach, kde sú všetky typy škôl, a aby prísne dodržiavali všetky predpisy. V kalendári sme otočili list a 1. septembra zazvonil školský zvonček. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa ráno na školskom dvore zišli žiaci 1. stupňa, prváci v doprovode svojich rodičov. Po štátnej hymne riaditeľ školy Janko Havran prítomných privítal, žiakov pozval do tried a prváci boli pozvaní do školskej jedálne, kde pre nich piataci pod vedením pani učiteľky Vlasty Turčanovej pripravili pekný uvítací program. Všetci žiaci na 1. stupni dostali zdarma učebnice, a to vďaka lokálnej samospráve. Na prvákov v triedach čakali aj školské tašky plné pomôcok, ktoré zabezpečila Matica Slovenska v Srbsku a samotná základná škola Hrdinu Janka Čmelíka. Bola som najprv pri mori, tam bolo veľmi zaujímavé, ja veľmi rada chodím. A tam sme robili šachovo. No, hrali sme sa, robili budovy v piesku, plávali. A okrem mora ešte čo si zaujímavé robila? Bola som, kamaráčila som sa s kamarátmi, no chodili sme na prechádzku, jedli zmrzlinu. Cez leto som išla do Kňaževcu na 8 dní, bolo je to super, išli sme na Sokobaňu, do jazera, a čak aj do na nočné kúpanie tedy. A keď si sa dozvedel, že je koniec prázdnin, chcelo sa ti ísť do školy? No, nego šta, veľmi by som chcel. Spolu máme 301 žiaka na dnešný deň zapísaných. Viete, to sa tak trochu pohybuje hore, dolu, jeden, dvaja, traja sa vypíšu, zapíšu, prídu, takže znamená tak. 301 v tejto chvíli, čo sa týka samých prvákov, máme ich 40 v dvoch triedach. V prvej jeden, to je trieda na slovenskom vyučovacom jazyku, máme ich 23. A v prvej dva, to je trieda na srbskom vyučovacom jazyku, máme ich 17. Učiteľky sú v slovenskej triede prvej jedna Lidia Gedeľovská a v srbskej triede prvej dva Ema Machodomoniova. Viac z prvého dňa v škole si môžete pozrieť v nedeľu o 13. hodine v rámci relácie S vami a pre vás. Ešte jedna krátka správa týkajúca sa škôl. Základná škola 23. októbra v Golubinciach je jedinou školou v staropazovskej obci, kde sa bude v tomto školskom roku realizovať projekt pod názvom Každé dieťa má právo vyrastať zdravo. Ako potvrdila riaditeľka školy Sunčica Ľuličová, deti budú mať v rozvrhu hodín každý deň hodinu telesnej výchovy. Ide o pilotný projekt, ktorý pripravilo ministerstvo školstva a týka sa 95 škôl v celom Srbsku, čo zahŕňa spolu okolo 5000 žiakov.
Pravidelne v piatok sa určujú nové ceny pohonných hmôt. Od dnes od 15. hodiny platia takéto ceny. Liter dízlu zdražil o 2 dináre a teraz stojí 204 dinárov za liter. Cena benzínu sa nezmenila, za liter zaplatíme 189 dinárov. Ceny platia do následujúceho piatka 8. septembra do 15. hodiny. Jedna servisná informácia. V pondelok 4. septembra sú plánované práce na križovatke Svetosávskej a Partizánskej ulice v Starej Pazove a z toho dôvodu bude odstavená voda v časti Svetosávska ulica, párna strana od pekárne Biľana po pravoslavný kostol na ulici Vuka Karadžiča a tiež nebudú mať vodu užívatelia v ulici Partizánska od ulice Jána Sýkoru po Svetosávsku. Odstávka vody je naplánovaná od 8. do 14. hodiny. Včera na pôde Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny predsednička Národnostnej rady Dušanka Petráková a podpredseda Národnej rady Janko Havran s riaditeľkou Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov Anou Spevákovou privítali 25 členov študentov letnej školy ECMI, Európske centrum pre otázky národnostných menšín v nemeckom Flensburgu. Každoročne organizuje letnú školu, ktorá je zameraná na rôzne témy týkajúce sa práv národnostných a etnických menšín v Európe. V tomto roku sa pozornosť venuje problematike etnických konfliktov na Balkáne. Rozoberali tú tému multilingvizmu vo Vojvodine, fungovania pokrajinskej vlády a projektov zameraných na multikulturalizmus. Zajtra sa v Starej Pazove uskutoční 12. výtvarná kolónia Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova v sále Bielej budovy a tiež v parku pred Staropazovským gymnáziom. Tvoriť bude okolo 30 umelcov z celého Srbska. Ide o celodenné kamarátenie umelcov, medzi ktorými je už mnohoročná dobrá spolupráca. Svoje aktivity zajtra začnú predpoludním. Akcia sa koná s podporou obce Stará Pazova. V Borovom háji v Čortanovciach sa zajtra bude konať tradičný 22. ročník podujatia Budárske dni vo Vojke. Už od 15. hodiny bude možnosť nechať si prekontrolovať zdravie na tzv. Bazári zdravia. Od 18. hodiny je naplánovaný šachový turnaj, od 19. kultúrno-umelecký program a vyhlásenie najlepších vín, rakie, najkrajšej chaty, teda vikendice, najkrajšieho vinohradu a tzv. Budára a budárky. Na večeru sa bude podávať chýrečná jub zo Zemiakova cesta. V nedeľu sa vo Vojke uskutoční už 12. ročník motoskupu. Tradične sa to organizuje 1. septembrový víkend. Hlavným organizátorom je motoklub Fantomy z Vojky. Program začne o 12. hodiny. Pre všetkých sa bude variť fazuľa. O 16.30 začne známe defile ulicami na motorkách. O 17. hodine bude občerstvenie a potom rokový koncert. Hrať budú tri skupiny. VKV, Godišne odmor a Nostradamus. Aj tohto roku bude na prvom mieste bezpečnosť a preto prítomní tu budú aj policajti. Očakávajú sa hostia nie len zo Srbska, ale aj zo zahraničia. Dávame vám do pozornosti novú výstavu, ktorá v galérii Miry Brdkovej sa bude otvárať v pondelok 4. septembra o 19. hodine. Pôjde o výstavu Korene, tentoraz už 9. ročník. Iniciátorom je akademický maliar Ján Agarský, ktorý v pondelok na vernisáži nebude chýbať. A vystavovať svoje diela tu budú vojvodinskí maliari, ktorí majú slovenské korene, podľa čoho sa nesie aj názov výstavy. V galérii budú inštalované diela malého formátu. Táto výstava má putovný charakter. 9. ročník už bol vystavený v Novom Sade od 17. júla v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov. Od pondelka bude otvorená táto výstava pre staropazovských milovníkov výtvarného umenia. Na výstave budú odprezentované aktuálne výtvarné výsledky našich známych maliarov Slovákov. Svoje práce tu vystaví 23 autorov, medzi nimi Ján Agarský, Ján Klátik, Alena Klátiková, Dragana Olujičová, Marian Karavla, Martina Hlodová, Miroslav Havrilov, Jasna a Vesna Opavské, ale napríklad aj Rastislav Škulec Zvonimír Pudelka a podobne. Pozvánka do kina v Starej Pazove v pondelok a útorok 4. a 5. septembra sa v kine bude premietať o 18. hodine film Barbie a o 20. hodine film Oppenheimer. Vstupné do kina je 350 dinárov.
Futbal a víkend. V štvrtom kole srbskej ligy skupina Vojvodina zajtra v Starej Pazove v obecnom derby sa stretne Jednota a Podunavac z Belegiša. O Mladinac na svojom teréne v Nových Bánovciach v nedeľu privíta klub Kabel z Nového Sadu. Štvrté kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky zajtra v Novej Pazove privíta Mladosť z Bačkého Jarku. Jadran hosťuje v Šíde a v nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach bude hrať s Dolným Srémom z Pečiniec. Ešte Sriemská liga. Srémac v nedeľu bude hosťovať v Kuzmine, kde budú hrať proti Graničarom. Zápasy začínajú o 16:30. A ešte druhé kolo prvej ligy v ženskom futbale. Pravé dámy zajtra o 17:00 hodine na ihrisku v Starých Bánovciach budú hrať proti súperkám z klubu Milutinac 2023 zo Zemunu. Víkend krásny, príjemný, teploty od 14 po 29 až 30 stupňov. V sobotu bude polooblačno, pričom oblačné intervaly nadídu nad Starú Pazovu najmä popoludne a podvečer. Nedeľa slnečná, v sobotu slabší vietor z východu, v nedeľu slabší, ale s premenlivým smerom. No a na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes Drahoslava, zajtra Bronislava a v nedeľu Otokar. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.